Monika Beňová si podala denník N. Špeciálny odkaz iba pre nich. Už som ani nechcela o voľbách do Europarlamentu, ale keďže denník N sa už opäť opustil z akého si prapodivného dôvodu, sa pustil do výkladu toho, čo my si teda podľa v nich Smer SD voľbách myslíme. Tak tento príspevok je špeciálny odo mňa pre nich. Začína svoj príspevok na sociálnej sieti známa europoslankyňa Monika Beňová. Včera som zablahoželala víťazom volieb vo svojom verejnom statuse. Napísala som, že sme skončili druhý, ale nakoľko na rozdiel od denníka N, ktorý by nikam nekandidoval, sú to moje piate voľby do Europarlamentu, tak výsledok v porovnaní s tými predchádzajúcimi považujem za fantastický pre moju stranu. Získali sme o viac ako 200 tisíc hlasov. Pribudli nám 2 mandáty. Nakoniec nás volilo aj o 10% viac voličov ako v roku 2019. Preto vnímam tento výsledok ako naše víťazstvo. Naše v zmysle našich výsledkov v roku 2019 a v zmysle našich rozumnej stranických očakávaní, uviedla v statuse. Napísala a ani nehovorila som nič o republike. Dnes na tlačovej konferencii som vyslovene povedala, že za nášho najbližšieho partnera považujem v Európarlamente kolegu Braňa Ondruša z Hlas SD. Nikto z nás nepovedal, že za partnera považuje niekoho iného. Podsúvanie akejkoľvek spolupráce s republikou, nie do ktorej celú kampaň uhri a spol kopali, úplne naviac, môže teda len niekto, kto je fatálne zaslepený nenávisťou k Smeru. A to ešte pred pár dňami vypisovali, že ako sa dá teda v spoločnosti dosiahnuť zmier. Tak gratulujem k tejto ceste. Uzavrela Monika. Štátu na Slovensku. Ignorovali. Pani Baňová. Pán komisár, vy ste 3,5 roka ignorovali porušovanie pravidel právneho štátu na Slovensku. Ignorovali ste 30 rozhodnutí Ústavného súdu Slovenskej republiky, ignorovali ste 5 rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva. Dobre viete, vy a ja, že rušenie úradu špeciálnej prokuratúry nie je v rozpore s dodržiavaním princípov právneho štátu, pretože to nebolo ani našou podmienkou členstva v Európskej únii. A dobre viete, že aj ostatné veci, ktoré ste uviedli vo svojej správe, sú v rozpore s tým, čo je dodržiavanie pravidel právneho štátu. Tak tu nezavádzajte a nepolitizujte. A teraz ma počúvajte vy panoptikum slovenských politikov. Vy ste sem nakráčali s absolútne nezmyselnými obvineniami, za ktoré sa hanbíte pred slovenskými novinármi, ktorým ste povedali, že to komisia chcela túto debatu. Vy si ani nestojíte za tým, že vy ste tlačili na EPP a na Riňu, aby túto debatu otvorili. Ak vám, pani Inveld, ak vám nevadí, že vyšetrovateľku ženu Santusovú chceli tí, ktorých tu bránite, nakopať neviem kam, dať jej bombu do auta a nazývali ju označeniami, ktoré tu ani nepoviem v tomto pléne, tak potom nehovorte o ochrane práv. Všetci slovenskí poslanci, ktorí tu vystupujete proti Slovensku, sa hanbite za seba. Ďakujem pekne, pani predsedajúca. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.